Ricardo, Roland,
O tom. Vy budete tiež pokrstení? Nie. Ale drží sviečku. Ale pomenilo. Sandra. Natália. Viktória. Sára. Violet. Sharon. A ty si čím? Roland. D je na konci, alebo O bude na konci? D. Roland D. Dobre. A čo si dneska žiadate sami pre seba? Chcete, aby ste dnes boli pokrstení. Ale keď chcete dnes, aby ste boli pokrstení, tým beriete na seba aj povinnosť, aby ste aj žili ako pokrstení ľudia, aby ste žili ako kresťania. Ste si vedomí, že máte takúto povinnosť? A vy krstní rodičia aj ostatní príbuzní máte im pomáhať plniť túto povinnosť. Žiť ako kresťania. Ste ochotní im v tom pomáhať? Milé deti, Svätá Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou, v jej mene vás označujem na čele znakom kríža. Aj krstní rodičia, ktorí ste tu, môžete urobiť krížik na čele toho, ktorého ste krstní rodičia. Dobre? Keď máte viac krstných detí, tak urobte každému. Počujme čítať zo Svätého písma z Biblie z Markovho evanjelia. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. Len čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pána. Chvála tebe, Kriste. Táto udalosť, ktorú sme počuli čítať, sa stala veľmi dávno, stala sa pred 2000 rokmi pri Ježišovom krste, keď Duch Svätý ako holubica zostupuje na Ježiša a zaznieva Boží hlas Boha Otca. Toto je môj milovaný syn, ktorom mám zaľúbenie. A pri krste vás sa deje niečo veľmi podobné. Ako by aj dnes Pán Boh hovoril: toto je môj milovaný syn, toto je moja milovaná dcera, toto sú moje milované deti. Už nestanete sa iba deťmi svojich rodičov a svojich krstných rodičov, ale stanete sa Božími deťmi. Už nebudete mať otca iba toho vlastného, pozemského, ale máte aj toho nebeského Otca, ktorý sa takisto o vás dobre stará. My sme hovorili o tom, keď sme sa stretli vtedy, že pri krste sa dejú dve veľké udalosti. Tým, ktorí chcú byť pokrstení, sa odpúšťa dedičný hriech. Vám, ktorí už viete rozlišovať medzi tým, čo je dobré a čo je zlé, sa odpúšťajú aj všetky osobné hriechy. A pri krste dostávate akýsi dar viery, zárodok viery, ktorú máte vo svojom srdci a máte ju rozvíjať a zveľaďovať. Nezabudnite na to, že krst je len základ a na tom základe musíte stavať ďalej. Obrazne povedané, dom svojho života. Nepostavte si na tomto dobrom základe, ktorým je krst, nejaký chlievík, v ktorom budete žiť a ovieť si ako prasiatka, ale naopak postavte si svoj život na Kristovi, na Ježišovi, na jeho cirkvi, na tom dobrom základe, ktorým je krst, aby ste žili poriadnym spôsobom života. Nezabudnite na jednu vec: nikto nemôže dať to, čo sám nemá. Zbytočne budete chcieť dať niekomu 10 eur, keď máte prázdnu peňaženku. Zbytočne by ste chceli niekoho naučiť modliť sa, keby ste sa sami nevedeli modliť. Zbytočne by ste chceli niekomu ukázať, ako žiť dobrým životom, keby ste sami dobrým životom nežili. To je tá neľahká úloha. Zvyčajne je to úloha rodičov a krstných rodičov, aby vás po-kresťansky vychovali. Vaši rodičia vám dali tieto základy, ukázali vám, že život bez Boha nemá celkom zmysel a nevedie ku šťastiu. A keď sa obrátili,
tak vám chcú sprostredkovať túto Božiu milosť, túto Božiu pomoc, aj takýto božský život. Preto vás priviedli sem, aby ste dnes mohli byť pokrstení. O svoj duchovný život je potrebné sa starať. Nie je to vždy jednoduché a ľahké, ale tá starosť o duchovný život nie je až taká zložitá. Pozostáva na dvoch jednoduchých dôležitých pilierov. Jedným je modlitba a druhým je nedeľná svätá omša. Ak tieto dva piliere, ak tieto dve skutočnosti vo svojom živote budete robiť, môžeme vám garantovať, že váš život bude spokojný a šťastný. Ak zabudnete na Pána Boha a odložíte ho nabok, potom nemôžete očakávať od neho nejakú pomoc, alebo ochranu, alebo Božie milosť. Ak však Boha postavíte do svojom živote na dôležité miesto, na to prvé miesto, a budete ho uctievať, ctiť si ho, pamätať na ňo vo večernej modlitbe každý deň a v nedeľnej svätej omši, to sú také piliere a základy nášho duchovného života. My ostatní aj v tejto farnosti budeme sa za vás modliť a budeme vám pomáhať slovom aj príkladom, aby sa vám takýto život podaril. Prosme teraz milosrdného Pána Ježiša za týchto mladých ľudí, ktorí majú prijať krstu. Modlíme sa za ich rodičov, za krstných rodičov, za ich príbuzných, aj za všetkých pokrstených. Budeme spoločne hovoriť, prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto ľuďom účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udelíme milosť znovu zrodenia a začni niesť do svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni ich vo viere a urob z nich verných učeníkov a svedkov Tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj im k svetosti života a prived ich do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom, krstným rodičom i ostatným príbuzným živú vieru, aby boli pre nich dobrým príkladom. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obrátime k svätým o pomoc. Budeme hovoriť spoločne: oroduj za nás. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, orodujte za nás. Svätí anjeli strážcovia, orodujte za nás. Všetci patróni týchto mladých, orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemohúci a večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha neprávosti, vytrhol nás z temnôt a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto Tvoje deti dedičného hriechu, urob z nich chrám svojej slávy a daj, aby v nich prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Amen. Bože, požehnaj túto vodu, ktorou pokrstíme týchto Tvojich služobníkov, veď Ty si ich vo viere cirkvi povolal pramení znovuzrodenia, aby mali život večný skrze Krista nášho Pána. Amen. Keď ste dnes prišli na krst, dobrý Pán Boh vám dal v tejto sviatosti nový život. Znovu zrodíte sa z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa žiť tak, aby sa vo vás tento božský život stále zveleboval. Chránite sa pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život v človeku. Keď ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že pri krste beriete na seba takúto dôležitú zodpovednosť. Zrieknite sa teraz hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista tak, ako v Neho verí cirkev, lebo v tejto viere sa udeluje deťom krst. A tak sa vás teraz pýtam. Zriekajte sa zlého ducha? Aj všetkých jeho skutkov? Aj všetkých jeho pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána? Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je naša viera, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi.
Pánovi. Amen. Keď sme teraz vyznali vieru, chcete teda, aby ste boli v tejto viere pokrstení? Krst sa udeluje liatím vody na hlavu. To znamená, postupne pôjdeme, spýtam sa každého ešte raz na jeho meno, dáte hlavu takto na bok, na jednu alebo na druhú stranu a trochu vody budete pokrstení. Dobre? To meno budem potrebovať. Ricardo. Dajte takto naklonte hlavu. Ricardo, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Roland. Tak. Dajte takto hlavu na bok. Trošičku tak. Roland, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sandra. Sandra, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Natália. Natália, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Viktória, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sára Violet. Tak, trošičku ešte. Sára Violet, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dobre? Sharon, na jednu alebo na druhú stranu. Sharon, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. OK? Tak viem, ako sa voláš kamera. Roland. Chyťte ho tak ako bábätko. Tak. Ale no. Roland, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. No, to je amen. No. Taký je. Môžeme pokračovať. Modlíme sa. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil vás od hriechu, znovu zrodil vás z vody a z Ducha Svätého a začlenil vás medzi svoj ľud. Teraz vás poznačuje aj kryzmou spásy, aby ste boli ľuďmi Krista, kňaza, proroka a kráľa a mali tak večný život skrze Krista nášho Pána. Amen. Smutný a nebude sa mu ľúbiť. Biela symbolizuje v našej kultúre čistotu. Takisto ako tá voda, to obmytie tou vodou má symbolizovať práve to očistenie od hriechov a tá biela je práve takýmto symbolom. Taká biela, ako je tá košielka, by mala vyzerať aj naša duša, keď sa raz náš pozemský život skončí a budeme po smrti postavení pred Boha, ktorý je dobrý, spravodlivý a milosrdným sudcom.
Teraz zapálime tie sviece, prinesieme veľkú a každý si môže zapáliť tú sviecu. Neviem, odkiaľ ste si to zobrali, ale ja mám lepšie. Nepočúvate ma, že? Nie. Keby ste ma počúvali, tak by ste nevytiahli za to. Zapálená svieca nám symbolizuje obetavosť. Dáva nám trošičku svetla, trošku tepla, ale tým ničí samú seba. Keby ste ju nechali horieť 2-3 hodiny, zistili by ste, že z tej sviece niečo chýba. Obetujeme sa, my nie samú seba. Je to taký obraz nášho života. Zvlášť vy, ktorí už máte svoj vek a už ste niečo zažili. Obetavosť je súčasťou nášho života a bez toho sa nedá celkom dobre fungovať na tomto svete. A tá svieca je toho takým symbolom. Keby ste si ju dneska chceli zapálenú zobrať domov, tak by ste si chránili ten plamienok tej sviece a nič iné by vás nezaujímalo. Iba tá svieca a cesta, ktorou idete. Niekedy je to obraz nášho života. Aby sme sa starali o to, čo je naozaj dôležité. Aby sme si chránili to, čo je naozaj dôležité v našom živote. A tie možno nepodstatné veci trošku posunuli nabok a zamerali sa na to dôležité. Na to, aby človek žil dobrým životom, aby dokázal byť nábožný, aby postavil Pána Boha na prvé miesto. Spoločne sa teraz všetci postavíme a budeme sa modliť tak, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Modlíme sa. Nech žehná všetkých tu prítomných veriacich Pán Boh Všemohúci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život. Nech vám dá milosť, aby ste boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech vám uštedrí svoj pokoj. V Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech vás žehná, ochraňuje a sprevádza Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Všetci sa môžeme prežehnať v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Predsa len môžete spúknuť tú sviečku, nemusíte ju zapálenú zobrať domov. Tebe trošku chýba odvaha, kamarát. Prajem vám, aby ste boli zdraví, to zvyknem tým malým hovoriť, aby ste ich dobre dokázali vychovať, ale vy už máte svoj rozum, tak aby ste naozaj dokázali žiť dobrým spôsobom života. Môžete si urobiť ešte potichu nejaké fotografie a potom sa uvidíme, keď prídete v nedeľu do kostola, tam, kde bývate. Majte sa pekne, dovidenia.